Chcem vás dehonestovať, nevyznáte sa absolútne do toho, ako prebieha trestný poriadok, alebo ako konajú orgány činné v trestnom konaní, ako konajú. Prepáčte, ako konajú orgány činné v trestnom konaní. Moja kvalifikácia je to, že som slúbil rodinám, že klepneme zlodejom po prstoch, Prepáčte, ale ja som nikdy nepovedal ani kvalifikáciou. Prepáčte, ste teraz dosť úbohí, pán redaktor. Všetci to vieme. Ste dosť úbohí. Útočíte na moju profesionalitu, ja sa vás pýtam na vašu kvalifikáciu. Ja vám hovorím, že sa absolútne nevyznáte do trestného poriadku. Áno? Áno, nevyznáte sa, absolútne. Viete, že na štúdiu žurnalistiky v prvom ročníku máme základy štátu a práva? Prepáčte, lebo keby ste študovali na vysokej škole a keby ste si ju nekúpili, tú vysokú školu, aj s diplomovou prácou, tak by ste to vedeli. Ste chrapún, pán redaktor. Už som aj chrapún, Je taká hanba vášho otca. Taká obrovská hanba. Všetci to vás vedia v branži. Že sa necháte kúpiť. Že robíte špinavú robotu proti politikom. Že vám povedia, toto máš spraviť a necháte sa kúpiť. To mám za to, že som povedal pravdu teraz o vašej diplomovej práci. Že ja som si kúpil moju diplomovú prácu. Ste chrapún, pán redaktor. Kúpili ste si. Sa môžete hanbiť. A vy sa ste hanba vášho otca. Zdržte sa toho, aby ste komentovali ešte môjho otca. Budem ho komentovať. Bez problémov. Keď vy budete komentovať moje vzdelanie. Dobre? Upozorňujem vás. Ste strašný chrapún. Upozorňujem vás. Všetci vedia, že za pár korún sa necháte kúpiť a robíte špinavú prácu proti politikom nepohodlným. Dobre, toto sa nahráva, pokorne pokračujte. Ja vám to práve preto to hovorím, že sa to nahráva. No? Aby konečne celé Slovensko vedelo, kto je Pavol Bielik. Volám sa Peter. Peter Bielik. Okay. Skorumpovaný novinár, ktorý za pár korún alebo eur sa nechá kúpiť a robí špinavú prácu. Bolo to x relácií. Za to, že som vám povedal, že ste si kúpili diplomovú prácu. Nie, hovorím konečne celému Slovensku pravdu. Hovorím konečne celému Slovensku hovorím pravdu, aby konečne vedeli, stále celému Slovensku hovoríte pravdu. Akurát pritom vyzeráte ako vojak Švejk. Ste hanba novinárov a novinárčín. Sa skrývate za novinára. Vy všetko viete. Celú múdrosť sveta ste zjedli. Ani neviete to, že jednoducho, keď nie sú dôvody na väzbu, tak páchateľ musí byť prepustený na slobodu. Je to fiasko, na akých krajích prišla s veľkou parádou zatknúť, že? To není fiasko. Jednoducho ide sa k tomu páchateľovi, aby sa urobila domová prehliadka a následne môže byť bez problémov prepustený na slobodu a naďalej sa koná vo veci. Vy základy neovládate a tvárite sa ako múdri, že vy ste zjedli. Že jednoducho vás Natka zatkne, potom vám prehľadá byt a potom vás bez toho, aby vás obvidela, pustí. Toto je krásny dôkaz toho, že vy sa teraz tak zhovadili pred celou novinárskou branžou. Toto je pre vás každým jedným každému radovým policajtom. Ktorému sa toto stalo, tak on to má ako absolútne normálne brať. Príde pre mňa Naka, bez dôkazov ma obviní, odveze ma na 2 dní do väzenia a potom ma pustí, lebo sa vlastne nič nestalo. Pred každým radovým policajtom ste si teraz urobili nádhernú hanbu, že neovládate základy trestného poriadku. Aha. Pred každým človekom, čo ovláda právo, študentom práva, prvého ročníka, prvého semestru ste si urobili hanbu. Ja to už nechám tak. Je to vaše vysvedčenie, pane. Ja som to študoval. Je to vaše vysvedčenie, ale ste asi do školy nechodili. Na rozdiel od vás. Som do tej školy chodil. Na rozdiel od vás. Asi si kupovali diplomovku, len teraz sa tvárite, že áno, vy ste si to napísali sami. Na rozdiel od vás.